Čau všem lidi, já vás vítám u nového vlogu, druhého vlogu. Já jsem to už točil druhý vlog, lenže nevím, kde se to uložilo. A robím nový druhý vlog. A je to něco málo o mně. Jo, mimochodom, možno jsem to dal na YouTube. Nevím, nerieším. No, co by som povedal. No tak jdeme na to. Takže ideme na to. Bývam na Slovensku. Palovce nad Uhom bývam. Druhá vec. Tretia vec. Som Slovák aj Čech. Narodil som sa. Ja už neviem. Ty vole, mama, o jakej som sa narodila a kedy? Ale nedám si prvelku. Narodil som sa 8.3.2004. Hlavné mesto Slovenska je Bratislava. To tu nevedel. Ale neviem. To by bolo už 5 vecí, niečo málo o mne. Aj. Musím ešte povedať. Ale no, prosím, dajte aspoň jeden like, alebo viac. Odber, koment, job. No. Neviem, čo by tam povedal. Ty mlč? No, čo by tam povedal? Len jedno. Sa zlúčime. A ja strandujem. No, chcel by som pozdraviť Mareka Gombara. Čus! A ja sa s vama lúčim, takže lúčim. Čus! Log.